Ako zmeniť fakturačné údaje na vystavenej predfaktúre? V administrácii na admin.webglobe.sk po prihlásení do vášho účtu otvoríme sekciu Fakturácia a následne Fakturačné profily a nový fakturačný profil. Vyplníme nové fakturačné údaje na fyzickú alebo právnickú osobu a dáme Uložiť. Po vyplnení nových údajov sa nám ukáže sekcia so zoznamom našich služieb, ktoré si prajeme fakturovať na nový fakturačný profil. Tieto nastavenia je možné kedykoľvek upravovať. Vyberieme doménu alebo službu a uložíme zmeny. Ak máme vystavenú predfaktúru a potrebujeme na nej aplikovať vykonané zmeny, klikneme na sekciu Faktúry a kredit. Následne klikneme na požadovanú predfaktúru, kde zvolíme zmenu údajov. Vyberieme z existujúcich fakturačných profilov a klikneme na náš nový profil, ktorý si prajeme použiť. Tieto zmeny uložíme. Zmeny boli spracované a môžeme predfaktúru uhradiť online pomocou vybraných možností platby. Ak si predfaktúru potrebujeme stiahnuť, klikneme na Faktúry a kredit, následne na tlačidlo PDF. Fakturačné údaje boli úspešne zmenené.